Tak tomu hovorím, že šiš zelená. Že tí Taliani absolútne nestoja na stopkách. Nie, to je také, čo nás čaká a neminie. Ja im tak závidím mať motorky. Ahojte a vítajte pri ďalšom a zároveň poslednom videu zo Slovinska. Momentálne odchádzame z mesta Tolmin, kde sme si boli pozrieť tolminské korytá, ktoré ste mohli vidieť na začiatku videa. Mesto sa nachádza neďaleko talianskych hraníc, tak sme sa rozhodli, že sa zastavíme aj pri mori v meste Monfalcone. Dnes sa musíme aj presunúť na naše posledné ubytko do Ljubljany, z ktorej na ďalší deň vyrážame domov. Takže sa pohodlne usaďte a poďte si tieto pekelné horúčavy užiť s nami. Vítajte v Taliansku. Na hraničnom prechode boli policajti, kontrolovali auto pred nami, náš našťastie nie. Momentálne stavbové de Bull, čiže som prvý. Na pláž to ešte máme 29 minút, 22 km. A tu už je 90, tak neviem prečo idem 70. Máme už momentálne príjemno nepríjemných 33-34 stupňov. Motorky si to bohužiaľ ako neužívajú, ale tak s tým sme rátali. Máme tam už pomerne dosť starý olej. Menili sme ho teraz cez zimu a už keď sme ešte na dovolenku, tak sme tam mali na ňom 3500 najazdených, čiže jak dojdeme z dovolenky, tak hneď ho meníme asi. Co fakt? Čo? Tak tomu hovorím, že šiš zelená. To má poser, však to svietilo 3 sekundy. Ale to sa ani ty nestihol. No však, lebo ten Talian hľadal, že čo tam zaradí. Co oni to majú dlhšie, alebo prečo ide tak veľa? Od nás išli dve auta? Ja neviem, od nás išli 2 auta, 3 a ich ide ty kokos 20. Oh. Tu už je tak sviežejšie pri tom mori. Nie, to sme sa vás spotili, keď sme stáli. A teraz si ideš ten pod, ako ono ťa chladí. No tu je ľudí. To vyzerá, keby to bola jedená pláž široko ďaleko, ty kokos. Možno je. Najmä sme dúfali, že motorky budú v tieni. Bohužiaľ neboli. Takže všetky veci, čo máme na sebe, sú vrelé. Sme len dvaja, lebo naši sme povedali, že choďte, lebo my sa ešte zdržíme 15 minút. Takže sme tu sami a ideme. A aspoň môžeme ísť rýchlejšie. Dvom sa lepšie prediera cez mesto ako 7. Takže poďme. Nemám tu internet z nejakého dôvodu a navigácia mi tu seká jak šlak, ale tak nám z mesta vyjdeme a už bude dobre. Asi hej, podľa mňa. Čo my tipujeme je, že proste túto široko ďaleko je strašne veľa ľudí na tej pláži. Každý druhý je na telefóne a tá sieť je preťažená a z toho dôvodu nemám internet. To je, čo si myslím, ale tak kto vie. Bože, máme tie riaditka horúce. No ja mám tiež všetko horúce, ty kokos. Bože, tí Taliani absolútne nestoja na stopkách. Nie.
Môžeme sprava. Jo. A sme v Slovensku. A sme v Slovensku, naspäť do Lova ideme. Tankovať ti netreba, že? Mám plnú zatiaľ. Ja tiež. Tak, poďme. Na ubytovanie to máme ešte nejaké 2 hodiny, 100 km. Po nejaké 6:30 by sme tam mali byť. Pred nami sú celkom mraky, do ktorých asi aj ideme, tak uvidíme, možno zmokneme, možno nie. Každopádne 35 stupňov je, takže až tak nám to nebude prekážať, keď zmokneme, je tak? Bolo by to veľmi prírodné osveženie za mňa. Zmoknúť môžeme, ale nech nie je búrka, lebo to je väčšinou nepríjemné. To hej. V živote som nezažil krúpy na motorke a troška sa toho bojím, že aké by to bolo. Ono jednak to musí aj dosť boleť, ale aj tá cesta sa potom musí šmýkať. Keď sú tam vlastne také ľadové guličky na nej. To musí byť veľmi nepríjemné potom. Neviem, máte to niekto zažili, tak napíšte do komentárov, že aké to bolo. Či sa v tom dalo ísť, alebo ste proste museli odstaviť a počkať, kým sa to roztopí. Teplo mi začína byť, lebo tu je tak sucho teplo. Pri tom mori bola aspoň taká vlhkosť a taký vietor išiel od toho mora, aj keď to more bolo totálne teplé. Tá pláž bola dosť špinavá, piesčitá, riasy tam boli a jak som hovoril, tak na balatóne. 200 metrov si odkračajte, aby vám voda bola po pás. Čiže... Ale tam som fúkal taký príjemný studený vzduch, ale tu je to zase suchý. Že musíme sa dostať niekam do hôr, lebo tuto všade okolo sú také tie hory, na ktorých sú skôr skaly, ako v Chorvátsku, dajme tomu. Aj tam napravo, tam proste nie sú žiadne stromy na tých horách. Jo, to sú skôr také skaly. Hej. Tam je tiež teplo. Hej. Čiže poďme rýchlo do hôr. No dobre, my máme našich už pred sebou, ale pred nami máme aj celkom riadnu búrku, tak uvidíme, čo z toho bude. A teraz pôjdeme skôr po takom hlavnom ťahu a potom odbačame do hôr. Bojím sa, že keď budeme v horách, tak tam už začne pršať.
Je to možné, lebo to už sú dosť také vratky, že... No, a tie mraky idú k nám a my ideme do nich ešte aj. No, to už asi zmokneme. Uvidíme, ako dlho to vydržia tie mraky nepustiť. My budeme čo chvíľa podľa mňa stáť a budem dávať adapter na mikrofóny zase dnu. Je to možné. No, je to veľmi možné. No, to sú akože riadne mračná, ty kokos. A to nevyzerá úplne fresh. To teda nie, no. Ja neviem, akože keď viem, že asi zmokneme, tak by som radšej išiel cez mesto, lebo tam máš veľa príležitostí sa schovať. A je tam taký, dajme tomu, kľud. Kdežto keď proste pôjdeme cez ten horský prechod, tak tam keď začne pršať, tak tam to vie byť dosť nepríjemné. Ale uvidíme, vyzerá, že to je ešte až tam ďaleko, no. Hej, no. Že zmokneme asi posledných 10 minút. Uvidíme, ako to pôjde. Aj. Uvidíme, že či sa oplatí vôbec potom dávať nepremoký na tú chvíľu. No, to asi nie. A uvidíme, či to vôbec bude chvíľa. Nemyslím si, že sa nám oplatí vlastne počkať tú búrku, lebo Nie, to už asi nie. to nevyzerá, že by to bolo potrhané. To ide jedno obrovské mračno, no. A že to nepočkáme, to by sme museli čakať do rána. Asi hej. No jo. To je také, čo nás čaká a neminie. No jo. Tam asi si nepomôžeme. To teda nie. V tomto momente sme si už pre istotu schovali adaptér na mikrofóny, ktorý by túto búrku isto neprežil. Zároveň sa nám aj začali vybíjať kamery a nebol čas na výmenu baterky. V prvej búrke sme ušli, no do druhej sme vleteli, ale našťastie len okrajovo. A znovu sme z nej vybehli, ale tretia búrka nás zasiahla na ubytovaní. Zaparkovali sme motorky, zobrali, že zo pár vecí a utekali dnu. Prišla tak silná búrka, že sme sa báli, že nám popadajú motorky, ktoré boli zaparkované v takom pomerne strmom kopci. Trvalo to asi pol hodinu a oko búrky, ktoré išlo priamo cez nás, malo na radare, že fialovú farbu. Nie červenú alebo bordovú, ale že fialovú. Bohužiaľ kufre, v ktorých boli naše šaty, sme nestihli schovať a schytali to, teda konkrétne to schytal môj. Väčšina šiat bola kompletne mokrá, ale keďže to bola posledná vec, tak som sa cez to predniesla, až toľko mi to nevadilo. Ráno sme naše motorky našťastie našli v poriadku. Búrka to bola silná, pretože všade na ceste sme videli polámané konáre, špinu a bordel. A samozrejme, toto bahno pod mostom tu včera nebolo, tak si asi viete predstaviť to slušné jazero, čo tu pod tým mostom muselo byť. Dnešný deň bol v skutku nudný. Okolo Ljubljany sa prerába cesta, takže všade bola maximálna rýchlosť 80, potom tunel tiež s 80-kou, cesta medzi tunelmi zase 80, no proste stále dokola a tak ďalej. Vypľulo nás to niekde pri Maribor na rýchlostnú cestu, kde nebolo že ani nohy. Následne prejazd okolo Borisa, ktorý má v nedeľu zavreté, rozlúčka s našou partiou v Sobateli a 2-hodinová cesta do Bratislavy, kde sa nedialo že absolútne nič. Dúfame, že sa vám náš trip do Slovenska páčil a hádam sme aj niekoho inšpirovali. My vám ďakujeme, že ste dopozerali video až do konca a vidíme sa pri ďalšom, kde vám povieme, koľko nás celá táto dovolenka stála. Ahojte! Jo, tak divne. Neviem, závidia. Neviem síce čo, asi závidia, aký sme dopotení, unavení. Pritom sa vraciame z dovolenky. Všetko máme dopotené, smradlavé, mokré. Už sa tešíme, keď budeme doma. Oni na nás pozerajú, že ja im tak závidím mať motorky. Vieš, čo to je? Vieš, čo to je mať motorku? Najväčšia radosť v živote. Hej, no niekedy vonku 35 stupňov a ty musíš byť naobliekaný, lebo keď nie si naobliekaný, tak ťa do pol hodiny speče jak kurán.